Mne sa páči aj tie posvadobné situácie, keď po prvej mladomanželskej noci sa zobudí mladý a mladá na posteli a mladý tak pozerá na mladú a vraví, čo mi chceš povedať? No, že budeme mať 3 deti. A to odkiaľ vieš? Sú moje mami. Partnerstvo to tak obyčajne býva, kedy žena hovorí tej druhej, že celý život som sa modlila, aby som mala dobrého muža, aj mám. No ten môj sa nemodlil, tak mám ja. Alebo rozprávajú sa dva, čo máš nové? A ja som sa teraz zaženila, tak to musíš byť šťastný. No, musím. Raz som zažil aj také, že fotograf na svadbe vraví, že poprosím svadobných hostí, aby utvorili koridor, pretože pred vás prichádzajú dvaja najšťastnejší ľudia tejto svadby, takže poprosím nevestu a jej mamku. Počkaj. Moja žena, počkaj, furt toľko spomína toho svojho prvého muža, že aký bol výborný, aký fantastický, milý, príjemný, pozorný, všetko, že nejaké chýba. Že normálne ti človeče, ten debil začína chýbať aj mne.